Už bývalý zástupca Jánošovej manželky zverejnil ho bez jej súhlasu. On však tvrdí, že dôkazov v byte ex-poslanca bolo viac. Poznámkový blok, ktorom sa píše už v roku 2006 a 2006 o sumách 100 000 a v miliónoch korún. V roku 2005 ako učiteľ dal 200 000 členský príspevok do Smeru. Hodinky máme za 40 000 eur. Čo sa týka obvinení zo strany recidivistu Katriota, nebudem sa už v tejto veci vyjadrovať. Do hry však vstupuje aj druhé video. Krátko potom, ako Katrinec oznámil, že zverejní nové skutočnosti o vládnom poslancovi, do médií prišiel anonymný mail. V ňom sa píše, že Katrinec bol v minulosti 4-krát odsúdený a nahrávku Jánošovej sa údajne ešte pred zverejnením pokúšal predať. Poprosím potom ľudí, ľudia sa anonymne nejakou nie je predstava nejaká nedomná, dobre? Ja som od nich potreboval vyťahnuť nejaké informácie, preto som na túto hru s nimi aj pristúpil. Prichádzate s ďalším pošahancom. Je to jednoducho človek, ktorý je niekoľkokrát právoplatne odsúdený za trestné činy, ktorý zneužil ex-manželku poslanca Jánoša, naviedol ju na rozhovor len preto, aby s týmto rozhovorom potom aj podor. Že Katrinec nevie vysvetliť všetko. Tajné dokumenty, ktoré našiel u poslanca v byte, nemajú žiadne oficiálne znaky a do reči mu nebolo ani pri otázkach o jeho trestnej minulosti. Nie, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ja vám to nebudem hovoriť, ja neviem, ja si nepamätám. No a manželka ex-poslanca od prepuknutia aféry žiada video odstrániť. I vyhražal sa vám niekto? Ja to nechcem teraz podávať informácie k tomu. Vyústiť túto hádanku bude musieť polícia. Tá už v minulosti ex-poslanca obvinila z týrania vlastnej manželky. Tento prípad však ani po pol roku nebol dotiahnutý do konca. Viktor Srebriakov, televízia Markíza.